Máš lepšie ako normálne? Pozri sa, v podstate alkoholová miera, čo sa týka zvýšenia promile, není konštatabilná z toho priemerného zvýšenia výkonu herného systému. Súste, si do... Si nemôžem púšťať, nemôžem púšťať... Ticho buď. Čo to, rýchlo vás besedlo? Vetra turbo nie. Čo ti jebe? Vetral som turbo. Normálne, Golf TDI, ty kokot. 1.9 turbo. A zrob teraz Dodge Charger. To bolo čo, ty kokot! Ja to bola stará škodovka, isto, ty kokot. Keď startuješ zime, ty dement. Čo si... Dement. To je, ja som štartoval Karizmu a malo to lepší zvuk, keď si spravil. Videl som video, jak mluvíš plynulé francúzsky. Keta passion, keta fils de pute, keta chasob, fosion, passion, keta siupu, fia, chusiupum. Chápeš? No není problém. Je de mele français, je de passion, keta fu. Není problém. Do you know Juraj Kučka? Yes. Kucka. Kucka. Martin yes. Šikirtel? Škrtel. Marek Hamšik. No yes sir. Mišal Duriš. Nejde. Durik. Durik. No pozná futbal, kokot. Bigo. Do piči. Oh, jak krásna ty akoráč nad tvojich holiach nádhery tróny a v údolí. Ticho! Šumí háj na tvojich poliach si zpěvali otcovi a našich pracovníků. Co robíš? Ničko moje otčino. Moje krásna akoráč. Ohavím, alebo ma počul, jak si mi cinkol, chápeš? Musím hrát aj okto, lebo si jeblí. Koko, takže ani cinkieš, že rozkopil tu monitor. No, pojď na nás. Na mám striničky. Otvoril dvere, do komu. Jeden konektor. Hello. Nesiel som strlej tretiemu. Nebo... TĚAAAAAAA! Ty kokot! ŠUPE! Poď na... Mega sa toho Twitch CEO. To je dobre inak, to by si to mi mali dať. To aj Eugen by za mňa hlasoval. Čo? Harry, neskúšaj. Mega sa toho Twitch CEO. Teda. Na to si vypijem. Na to si vypijem, lebo... Make great Twitch again. Make great Twitch again. Clip it and ship it. Tak na zdravie. Daj to na webku. Kokot, nepij! No piček, čo je? Na webku činkni. Jaj. Seba. Dobre. Pane Luk, počúvaj, to nemáš piť ako minerálku po fitku. Ha, ti jebe! Normálne jak vo fitku, ty kokot. Keď to robíš tlaky, vieš? A si smedný. Normálne tam hlúcal to. Len bublinky išli s tam a ty kokot. Kamoško, ale víš, jak mi to sedlo? To som nečakal, akože fakt som to nečakal. No, dobre. Dobre, však to bolo v pohodičke. Ty si normálne vypil za sekundu toľko, jak ja za celý stream, ty kokot. Daj pozor. Toto raz sú modi len napichaný dement a ide normálne. Čo si zajebal? Zapichaný? Ale on mu nikto nepovedal Radovi, že steroidy sa neberú cez hlavu. A on furt sa čuduje, že mu to nerastie svaly. A on len proste mu to klesá v hlave a proste nevie, čo má robiť. Tak on si nedá povedať. Ideme na upgrader. Naklikáme všetky tieto skiny. A dáme upgrade za 50% na Vipo. Easy upgrade. Máte prvý upgrade, ktorý by ste dali za 50%. Následne si vyberiete znova Vipo a pozrite sa na super upgrade, ktorý je toto a dajte že roll. Otočí vám to, pojebete systém a ideme znova. Posledný krát som rollol, ti hovorím, posledný krát. Týpek Peter si vám písal o Vision Case-ku, že mám otvoriť Vision Case-ku a že to bude 100% profit, inak mu môžem dať permaban. Takže ideme na to. Peter, držím palce, verím, že tvoj odhad je správny. 31 eur to stojí. OK. Ty kokos! To píši!
máme, máme. Aj! Aj, aj! Everybody please, and the gun lies. Pozri sa, pojebal som ho kukota. Mám ťa! Otvoril si mi dvere! Ja ti jebe. Jak sa žiješ? Povedz mi! Furt žije! Ja nemôžem prehrať. Jo! Ja to dám! Koľko si teba? Strašno mám veľkú hlavu na tej malej webke. Ty boja, mám čelo jak jadrový reaktor, ty kokot. Jaslovské bohunice by mi tam mohli postaviť nuka. Mŕtvola, eta chrašo, eta storič. Počúvaj, rýchlo potrebujem vidieť. O, dvojica, Astatoro, Arzenal, jeden z nich je killer. Astatoro. Arzenal. Videl som, ako si ventol a išiel som to hneď na... Si zajebal! Halo, halo! Čo robíš? Zase rozmýšľam v duchu. Čože robíš? To od minulého stal len tak letieť a pomýlil bazúky, ty kokoľvek. To bolo čo? Toto klipnite niekto, prosím. To bolo čo? Ja som to chcel dať na Pasternáka, či Durat, Trgráklos. Čo si zajebal? Jak sa volá tento zelený? Turetak Draglos. Na ňo som to mieril. Aj bože. No. Láš lepšie ako normálne? Pozri sa, po vzade alkoholová miera, čo sa týka zvýšenia a promíle, není konštatibilná. Z toho primero zvýšenia výkonu herného systému. Takže, jak si myslíš, že ovplyvňuje herný systém výkon, čo týka alkoholové promile, tak nie je šanca. To nechápem, prečo sa hneď tam otočila, akože. Proste starú babu nájde, keď už... Najebány dneska? Nie som najebány, len som trošku podprimerne vypitý. Pil si to mi dneska? Pisi? Pisi? Pil dneska. Pisi? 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 Nepil si, debil si. Konec, končím, potím sa celé. A čo si nenajedol si sa predtým? Jedol som Burger King. Ale namošil mi ho do koli. Čo? Prišiel kuriér, že tu máte... Namočil ti burger do koli? Počkaj, dal mi tašku, normálne tašku mi dal. Tášku. A kvapkalo z nej voda. A ja, že to čo je? Čo ti jebe? A pozrel som do tášky a tam bolo centimetr koli. Zaliate v burgery. A on že... A on že... Prepáčte, že som šiel hore kopsom a spadol som do diery v bicyklu. A ja hovorím, že popíči, že čo teraz tým? A on že napíše na support, že dajú vám oni. Dajú vám zadarmo jedlo. Čo a ja pôvode, a išiel som domov a ochvapkal som celú chodbu a ja akorát toto upratovačka zmývala chodbu. Celú som jej zajebal od koli. A som asi predstav, že zmývala ju na novo, celú. A ja hovorím, že tam je vinník. Majte sa.